Hej, hej, čo si videla? A čo si počula? No, porozprávaj aj Jakubkovi. Ona mi tu pred chvíľou rozprávala čosi. A rozprávala a rozprávala. Moje dve kukučky. Ja vás kamerujem, ja vás nefotím teraz. Ja vás natáčam. Ale my od deda máme kameru. No a Ocko už zabudol v remetách. A sme ešte nestiahli to video, čo Ocko natočil. Mamka kameruje aj na foťak. Aj na foťaku sa dá kamerovať. Jau! Ťa peckuje? S hlavou. S hlavkou? No, joj, tak sa šudri. Šudri, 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 šudri. Šudri, šudri, šudri. Ako to si hlavkou hore dole. Asi ťa nevidí. Ťa hľadá asi. Baby, kúcik, kúcik. Nejdeš umyť zubky, či už máš umyté?